ešte stále druhý. A vyhráme druhý nie sme, my sme tretí. Tá kolica dostal štyroch si tam urobí a potom proste kopneš kopného a tam sa dáli Prečo? Môj golom strelec. Poď Adam! Poď! Preber, tak. Výborné, Simon, super. Kľude. Marek, kto za ňou? Sám. Výborná lopta, Timonko, poď, Timon. Poď na trej, Timu. Áno, ešte, Andrej, ešte. Áno, Marek, super. Opäť hráča, Andrej. Tak, kľude. Kľude. Jeden. Račo, hej, potom jeden, ešte jeden, poďme. Račo. Jeden. Poď ho! Tak, ešte, Jelo. Ešte. Tak. Dajte si to. Vyskúšaj. Adamko, super. A cúvajme trošku, Andrej, podsúvať tam, kde je lopta. Ešte. Nemôže. Neprejde. Jeden, Adam. Posun sa, Andrej, posun sa viac lopta. Tak. David, pozor na to, dáš prever, kľude. Timo, vypýtaj. Lepšie. Pozor, nevyleď hore. Adam, cúvaj, strede. Pozor.
ešte. Dobre, Ka, nevadí, poďme, mákame. A prihrávka. Ešte. Bude, tak si. Dávaj rýchlejšie. Kočiari, Marek. Ešte, Mato, ešte do sladko. Áno, daj. Ešte. Zámko. Pekný. Jak je to možné? To sú už zober hráčov, poďme. Hráčov si preber, bude. Danko, ostaň tak medzi nimi. Adam, poď vyššie. Adam, horeko na tú 25-ku, tak. Pozor. Tak, dotlač ich teraz, nevedia. Neskoro, cúvaj. Cúvaj do svojej. Danko, cúvaj. Danko, cúvaj. Teraz sa presúď, Marek. Neprejde ťa. Tak, super, isto. Poďme ešte. Pozor za tebou. Babička, bak, druhá strana. Danko, neodpešuj. Jeden, Marek. Jeden, pomoc. David! Super! Krište si! David! Dávaj. Preber. Ešte, poďme. Pozdrav, jeden, pozor na to. Neponúkaj sa! Tak, poď, čo ty máš? Poď, kľudne, sám si. Tak, áno. Ešte. Vyveš, Kinder ide.
Simon, poď! Simon, poď! Si rýchlejší, poď! Simon! Ešte odmakaj! Ešte odmakaj! Neprejde. Netraja. Kľude, zostaň. Adam, tak, ty sa presúď. Kľude. Pozor. Ešte! Výborne! Ešte. Matúš do očiary! Poďme! Daj, poď. Sám. Pomôžte mu! Áno! Ešte! Telo! Áno, Danko! Dobre, Timon, po dole. Poď predošľu, Adam, súlení! Danko! Súvajte! Miško, v strede hraj! Poďme! Hraj, otoca! Danko, neprejde ťa. Matie! Kľude, poď vyššie, premiér. Tak, poďaj sa, nesrať, poďaj. Premiér! Daj mu! To je ona! Matúš, poď, tak, premiér, výhrávka, tak, daj. To je ona! Fantastický! Miško! Vrčie, cúvaj, Danko, ešte vydýchaj, poď. Posledný letný deň. Pomôž! Danko, pomôž! Pozor na to! Jeden, Danko! Stoj, Matúško, stoj tam! Adam! Danko, si OK? Miško, stred zálohy, Matúš, poď hore dole. Útok, nie útok. Poďme a bojujme tam. Maťo, poď, bojuj tam, poďme mu pomôcť. Maťo, poď! Zamakaj! Ešte! Fantastický a center, fantázia. Maťo, super. Pozor na to, obsad si hráčov. Maťo do stredu. Maťo do stredu. Kompaktne. Kľude. Andrej, ostan v strede. Miško do stredu poteraz. Michal, 25 minút dober. Poď! Pozor na to. Výborne! Jeden. Andrej, stred. Kľude, Miško. Andrej, ty stred. Matúško, poď! Teraz. Poď! Nevadí, Andrej, Andrejko. Pomoc, jeden Maťo, Danko, lopta, preber, preber. Maťo, poď! Zamakaj! Odtržu, navyšujem. Kľude, Andrej, kľude. Makaj tam, Maťo, makaj ešte! Ešte makaj! Ešte nemôže! Maťo, poď, makaj! Ešte, Maťo, zamakaj! Pomôž, Andrej. Hlávačka udelí do neho. Samo. Simon, poď vyššie. Nekoncem. Tak, vyššie, zabojuj. Poď! Áno. Poď!
Kľudne, Danko. Stúvaj, Marek, stúvaj, Marek. Počkaj, hodím. Pozor, za tebou, Andrej. Andrej, do skúšia. Prever, kúdaj, Simon, vyhrávka. Prever. Fantázia. Nemôže. Áno, ešte. Tak, tak, prever. Skúsme hrať. Prever, ešte. Tak, ďaj, Kristi. Daj mu. Dobrá lopta, pod Timo. Prírávka, výstrel. Go. Danko, poď, bojuj. Dobre, pôjde naspäť, súdi. Andrej, súvaj, Andrej. Danko, poď ešte, zamakaj, poď. Maťo, poď. Poď. Ešte. Davidko. Kľude. Sám, však. On si to vyšpintuj, keď to vykopneš hore, dá sa. Jeden, poď, jeden. Nemôže. Ešte staraj. Maťo, poď sa. Maťo. Chalani, perfektne to je, makáme ďalej, poďme, perfektne to je. Poď vyššie. Výravka, tak, a čiara, už čiara. A čiara, ty. A ním si to hrála. A vieš, ten postup, že Prever. Poď vedel predstaviť, že Prever. Jak by tam hral, tu z toho, a neviem. Dobre, kľude. Áno, Maťko! Maťo, poď! Áno, Maťko! Fantázia! Veľmi dobre. Andrej, poď vyššie ty, Andrej, dvaja si bez skáča. Startuj! Fantastická, Prever a posud ako hra. Dávaj. Prever, daj druhú. No! Dáme tam nohu. Dáme ešte v kľude, Danko, v kľude. Danko, ty teraz. Danko, tak, ale súvaj. A poď, súvaj, presun sa iba. Súvaj. David, poď. Veľmi dobre si išiel teraz. Danko, nebrej ťa. Pozor. Poď. Tak, ťahaj. Poď. Dimon, daj si naraz, to je ono. Ťahaj. A daj druhú. Poď. Zasekni. Fantastický. Fantázia, super, ale... Počkaj. Čakaj. Andrej, poď dole. Adam, poď to kopnúť. Nechaj Adama. Dimon, nechaj Adama. Vítaj. Poď hore. Vystrel, tak. No. Dávaj. Maťko, nemôže. Marek, Prever. Dajú, Maťko. Áno, ešte. Áno, ťahaj. Výborne. Vyskúšaj. Fantastická, Danko. Fantastická lopta. Adam, v strede ostaň. Pozor, Danko, nevyskakuj tam. V strede.
Maťko, fantázia, poď. To je ono. Maťulo, fantasticky. A pozor, hráčov. Marek, nevyťahni sa, David, ty reaguj tam. Daj na zem, nechaj, poď vyššie Adam. Poď na rýchlo, hrajte. Timon, daj mu. Ježiš, nedohrať. Dobre bolo. Cúvaj. Maťko, poď, vybojuj. Vybojuj, nemôže. Ešte, Timon. David, ty musíš. Ešte, poď. Marek. Bojujme. Výborne. Kto vyhráva, keď sa môže ísť? Timon, Adam, teraz. Koľko? Viete čo? 3-0. Á, tak to bude spokojné. Marko, pozeraj sa, hore ľava. Timon, teraz nabehni si, Timon, proti. Adam! Neskoro. Si rýchli. Nočari, poď. Ešte. Áno, prihrávka, ešte. Dobre, cúvaj. A Dávid, cúvaj. Ešte. Jeden. Miško, poď tam do stredu. Jeden. Miško, ty kde letáš, Miško, do lopty. Miško. Začína teraz. Timo, poď, si rýchlejší, poď. Daj si na zem a správ kľúčku. Hráčov. No! Miško, špica, kom, iba to ťupnú. Ja, to je kamera, čo? Ľudia, pýtaj! Poď, cúvaj, stred, preber, to je ono! Skús dať už, tak, Timon, nespí. Preber a v kľude. Áno. Výborne a pýtaj, nestojíme, Andrejko. Pýtaj, Maťo, do stredu poď viac. Maťo, dozadu a do stredu poď viac. Poď. Nemôže David, loptu. Áno, preber, ťaj, rýchli. Daj mu čaru, tak. Poď Andrej, zrýchli. Hoď to. Poď. Lopta. Ešte. Jeden. Cúvaj Adam. Andrej, ty musíš. David. Kľude. Andrej, 25-ku. Adam. Ešte. Kľude. Máme, poď, hráme. Dobre, poď, majú oni, cúvaj, poď, ver Šimona, hraj. Hráčov, Maťo, poď k nemu, pozor, nezabehne jeden. Maťko, toto nemôže stať, Sámko. Maťko, pozor na to, hej, Maťo, doplň. Bude, Adam. David, lepšie skúsme. Adam, poďme signál. Timon, poďme. Dávaj, proti, Timon, proti, Adam, poď vyššie. Adamko, keď ty už sa rozbehni hore, však čo tam čakáš zadu? V strede, Adam, dozadu poď. Loptu. Dobrá. Dobre, Makať! Marek, ja ti budem vždy kričať, niekoho pripravíš a vysráme. Hráčov, Sámko! Nenechaj sa tlákať, Ešte, máte
Ešte! Jeden. Marek, pozor na to. Dávid. Dobre, lepšie, ale poď. Koncentrácia, koncentruj sa, poď, koncentruj sa. Stále hrajme. Simon, odbehaj to tam, poďme, odmakajte si to tam. Maťo, vykopávame ko do stredu, nechaj to hrať takto do stredu. Nie hore, ko do stredu. Dávidovi, koď ešte. Marek, ty tiež viac do stredu, poď teraz. Dávaj sa. Sám, zakry, prihrávka. Tak, prihrávka, David, tak. Marek. Ešte Marek. Vybojuj! Fantázio! Ešte! Marek, nespraví Loptu! Nedvaja. Ťaž, teraz. Poď! Ešte! Loptu! Áno, Simon. Loptu! Kľude, Maťo, v kľude. Maťo, v kľude. Maťo, cúvaj. Pozor, pozeraj. Dávid, ty. Sorry, ešte. Nevadí, Davidko, nevadí! Ráčo, Marek. Ráčo. Dostal tam. Tak. Poď. Ešte! Adam nevidia nič. Jeden. Matko. Ešte. Timon, to je ono, tak, stačí! Nie! Veľká púda. Adam, poď! Pozor na to, cúvaj! Poď, Timon, ty musíš! Maťo, zráčo. Poď, loptu! Kľude, Maťo, Rýchlejšie! Prihrávka, tak, pojadám, áno, zrýchli. Fantastická lopta! Kľude! Adam, ty s ním odstaň. Maťo, Adam, ty, tak, poď Maťo. Kľude, prihrávka. Tak, Timon, poď ešte. Tak a daj mu Adamovi. Andrejovi, tak, ešte zabojuj. Poď dole, ešte zabojuj. Timon, poď dole, poď. Poď, pomož. Andrej, poď. Áno, Andrej, Loptu! ešte. Áno. Fantasticky. Pozor na to, hráčov. Nie všetci na kope. Danko, vyššie poď. Andrej, 23. Ešte. Nenalej. Ešte, tak si rýchli. Poď, Andrej. Daj to odnož. Poď! Počakaj, daj. Ešte. Dobre, výborne, poď, ber. Hráčov. Pozor. Marek. Tak, dočer. Maťko, aj rýchlejšie, poď. Jeden. Ešte. Preber, dočeri. Marek, poď. Ešte. Dobre, máme. Ide. Andrej, po dole. Stred, Maťko, do stredu poď, Maťo. Mičko, stred, dále. Dano, pýtaj. Podanko. Podano! Cúvaj! Miško, stred! Miško, cúvaj, do stredu!
Maťko, nemaj ruky, poď do stredu viac teraz. Miško, pýtajte si loptu. Nechaj Marekovi. Pýtaj si, Danko. Pozor, čúvaj, Miško. Hore hlava. Hore, kde beháš, poďme. Ešte. Áno, Danko, v kľude. Daj mu, poď. Poď, Danko, v kľude. Poď. Danko, ale poď, povedeš ho. Ešte. A ber si útočaj. Poď, ešte ho máš. Dobre, Danko, ber. Poďme. Maťko, ber. Maťo, poď. Pýtaj, Danko, čara. Tak. Áno, v kľude. Miško, v kľude, však preber, skús dať druhá strana. Cúvaj, hráčov. Dajte si a hraj! Viro, pohyb, lopte, Viro. Danko, po loptu! David! Áno. Máme, David, stačí! David, cúvaj! Hráčov, preber! Výborná, Maťo, Marek, poď! Vytlač! Poď vyššie! Áno, ty ostaň, Miško! Adam, ty. Viro je prvé. Miško, cúvaj, kde si, Miško? Miško, poď. Škoda. Hore, Sanko. Miško, Adam, dole. Pozor, rozehrávajú. Už to má spolkom. Treba proste strieľať na neho, ale... Dole sa neprihrať, lebo potom ich... No však to je dobré, že hráči ako do tej spolupráce, ale proste rozstrelať tam dať bombu. Sem, Matúš, poď pred toho 21. Poď pred tú 21. Danko, poď! Dobrá lopta. Maťko, pred vami, Maťko. Áno, poďme vyššie. Marek, poď hádzať. Matúš, zasun sa k Dávidovi. Ešte, ale nie dopredu, dozadu, k Dávidovi sa zasun. Tak. Dobre, a cúvaj. Maťko, poď sem. Poď hrať do útoku. Dobre, do útoku, hore. Tam získavať lopty, šprintovať tam. Nie, v útoku v strede budeš a budeš lietať hore-dole, takto, 2 minúty a keď budeš tam lietať, rozumieš, šprintom. Tu sa budeš behať šprintom. Danko, po dole! Cúvaj, Maťko! Cúvaj, za tebou sú hráči! Sámko, paráda. Daj mu! Skús na Dankovi, ešte nedaj jeden šprint. Matúš. Danko, poď do šprintu, poď zrýchli. Poď, teraz. Áno, poď. Cúvaj. Danko, poď dole, poď do útoku. A objavte, poď. Jazdi, Maťo, ty. Ešte! Poď! Ježiš. Áno, Sámko, super! Poďme vyššie, Maťo, poď vyššie, jazdi tam, Maťo! Na Maťa hore! Na Maťa a jazdi! Maťo jazdi! Poď, ty musíš! Poď, Maťo! Poď! Pozri, máme, výborne, to je ono! Ber, ide, Maťo!
Tu sa nie do centra, dobre? Lebo tu zbytočne stratíme loptu a potom z toho nič není. Tu za center pred bránu. Prihrávka, tak a hráme od seba, poď, ťukaj. Tak a druhá strana, preber a čiara, pýtajte si. Tak a druhá strana, fantasticky. Veľmi dobre, David. A uvidaj, fantázia, poď. Máme, super. V kľude. Väčší jedného hráča zober, bližšie k bráne. Toho, čo je bližšie k bráne, nájdi. Maťko, do hlavička daj gól, dobre? Maťo hore! Timon, si čúvaj! Maťo, poďme jeden tam, Maťo Formanek! Chod tam na ňu! Obiehávaj, Maťo Formanek, behaj, poď! A k ďalšiemu, behaj, poď! David, preber, to je ono, a Maťo hrá, ťahaj, zrýchli, poď a vyskúšaj! Zrýchli a vyskúšaj. Dobre, Maťo Rea, poď dozadu, behaj! Poď dozadu! Ešte! Maťo Rea! Ospravedlň sa, Marek. Maťo, poď hrať namiesto Mareka teraz. Poď sa im zaviazniť nižšiu ruku. Sám spovedal, keď som nastúpil. Sámko, do stredu brány sa postav. Samo chytí! Hraj! Maťko! To je ono! Poď! Máťo, vypýtaj po čiare! Pripravte sa, poďte všetci naraz, pripravte sa. Poď, Maťo! Ešte, Maťo! Behaj, Maťo! Cúvaj, Matúš. Poď, Maťo, Rea, poď, Maťo. Poď, Maťo, ty musíš, Maťo, cúvaj, Maťo. Poď, Maťo. Tak, Ešte, Maťo! Timonko, v strede ostan, Timon, v strede, teraz ty. Maťo, Rea, poď do stredu. Pozor na to. David. Predáme. Tak si to tam dovolám. Timon, Maťo Formanek, Maťo Rea dole a Marek dole. Poďme hore, nevstávajme sa, poďme. Stále hráme, makáme, poďme. Stále hráme. Poďte stať bundy, keď máte. To dobre bolo, Maťko, super. Priprav, tak. V ľude, výborne, Maťo, a daj od nohy. Áno, ešte. Danko, stred zavri. Andrej, vyššie trošku poď. Vy ste tam bez hráča. Áno, Adam. Andrej, ty zavri stred teraz. Adam. Andrej nemôže, poď. Andrej, poď. Ešte! Andrej, pozor na to, nemôže ťa prestať. Matičko, To je, akože mali tam nohy dvaja. poďme. Poď dole. Marek, poď hrať, poďme, práva obrana. Áno, ešte. Ešte.
Mašica! To je on, treba robiť prásky. Hore. Hore, presne, ale treba prásky. Poďte hore! Čo sa vyčetlo, niekedy to obrany, ale hore! Dáme ďalej! Maťo! Martíček, Matúš. Jaj. Daj, poď, sused sa ešte! Ešte! Zavri stred! Zavri stred! Daj. Maja, Miro. Dova, Sanko! Samko, fantasticky, Samko. Maťo, Vyššie! Avi, poď vyššie! Čiari, Maťo hrajú, dávaj, Maťo na Maťo. Dávaj, Maťo, vpred! Marek hrajú! Neskoro! Ešte! Samko! Adamko, hráme tam, Adam. Miško! Poďte tam. Maťo, daj si brankársky. Rýchlo, pojem na obranu ešte. Daj si rýchlo brankársky. Poďme vyššie. Danko, poďme vyššie. Adam, vyššie poď. Maťo, hej tu. O! Adam, poď! Ti bojuj! Poď, Maťo, Maťo, Maťo. Matúš rysuje. Nadej, poď! Marek, ešte. Áno. Zavri stred, tak. Áno, Adam. Ešte, pomôž, pomôž. Pozor na spätnú, vynikajúco. Dobre, dobre. Poď, Danko, vypýtaj si. Danko, poď, Poď, poď poď. proti. Poď proti, Danko, vybojuj. Pokončilo. Áno, poď, Poď. Danko teraz, rýchli, poď. Vyhraj. Poď, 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 Adam. poď! Preber, Maťo! Leo, Maťko, to je to, keď si tam neskoro. Ešte poď. Jeden. Ešte poď, jeden. Poď. Áno, máme. Maťko, to je to, čo nedotláčaš. Poď tam bližšie. Ešte vydrž, Marek. Marek, vládzeš? Nemôžeš? Timon, poď sem, ľavá obrana. Počkaj chvíľku. Timon, Marek, poď dole. Poď, poď. Poď sem. Môžeš hrať, poď. Čo je, Marek? Poď! zem. Čo je, Marek? Koňák? Počiare. Adam, sústreď sa na zápas. Čekaj, sám poď. Adam, poď naspäť ešte! Neotáčaj sa, Timon. Hrajme! Pozor na to, hrajme! Maťo, už si presvedčený? Poď za samokovú bránu a ja ti poviem, že striedame. Poď! Danko! Poď. Od seba, čo vás spraví? Výrávka. Adam, poď, rýchli. Poď sám! Už sme tak zase sa tam A štyria. prihrávka. Prihrávka. Nevadí. Môžeš. Samko, počkaj, čúvaj. Jeden, pomôž, Čiare, Andrej. Kika. Teraz. Ešte hrajme, Adam. Makaj! Šimon, dlhý. Poď ešte stále, chalani, poď, makaj! Kamo je 48. A skús, Adanka, už dávaj.
Danko, zrýchli, zrýchlejší, poď, poď. Áno, zrýchli. Ešte. Ešte! Cúvaj, Maťo, cúvaj. Cúvaj, Poď, Maťo. poď! Daj na Danka. Daj. Poď. Cúvaj. Andrej, chceš dole. Poď, Miško, priprav sa, Miško. Áno, Andrejko. Andrej, poď. Andrej, fantázia. Poď vyššie, Miško. Poď vyššie. Hore, poďme hore. Do lopty. Hlavička. Tak, poď Danko. Tak, super, poď. A ešte. Poď, Ja viem, lebo ja som si dal tak. Výborné, Danko, cúvaj. Maťko, dostup. Dostup. Pozor na to. Maťko, cúvaj. Maťo, do brány. Marko! Maťo, na čo tam vybiehávaš? Zbytočne. Timon tam išiel s hráčom. Zbytočne tam vybiehávaš. Zbytočný gól teraz oni dostali. Ty si, ja viem, ako on takto. Ja som všetci na to nachytal. Všetci. Poďte si povedať ruku, chalani. Hej! Všetci, poď. Opla.